Dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť a ak áno, tak mi určite hoďte like, lebo lajky sú život. Ďakujem. Ahojte! Je to síce divné ma vidieť v tomto názve videa, pretože ako ste si všimli u mňa na YouTube, alebo teda u mňa na kanáli, moc askové alebo Q&A videá nie sú. Mám tam jedno jediné, ktoré sa natáčalo 5.4. minulý rok, takže rok som netočila nič podobné. A musím sa priznať, že som sa celkom dosť na to tešila, pretože mi chýbalo takéto osobné puto s vami a taká tá komunikácia a predsa som človek, chcem sa vykecať a vy to musíte strpieť. Dnešné video bude teda také back to school ask, kde ste sa ma pýtali otázky ohľadom školy, pretože tým, že som maturovala pred 3 rokmi, tak by som asi nemala môcť robiť back to school videa, ako si spraviť zošit, pretože už do školy proste nechodím. Takže ako náhrada je táto video a môžeme ísť teda naň. Prvá otázka. Tvoje najpredmety. Takže moje najobľúbenejšie predmety na strednej škole bola matematika. Je to dosť divné, ale mňa matika strašne bavila do 3. ročníka, kde sa mi aj skončila a bavila ma dovtedy, dokým mi išla. Zrazu z jednotiek sa to zvalilo na 4-ky, 5-ky, čomu sama nechápem, ale proste len som v 3. ročníku dala matiku na konci roka a teda matika bola moja najobľúbenejšia, bola kedy. Najhoršia známka. Tak logicky, keď je 5-ka najhoršia známka, tak 5-ku som vyfasovala aj ja, a to nie len raz. A teda na vysvedčení som nemala nič horšie ako... Na polročnom som mala 4 z matiky, ale polročné nepočítané a na konci školského roka som mala najhoršiu 3. Ďalšia otázka je, čím som chcela byť, keď som chodila do školy. Archeologičkou, to ma dlho držalo. A potom som chcela byť veterinárkou, ešte pred strednou školou. Mala si niekedy pokarhanie za správanie? Áno, mala som pokarhanie v poslednom ročníku 4. triedy, pretože som utekala zo školy a nemala som ospravedlnenky a bola som zlá a boli tam potom nejaké ďalšie problémy s mojím správaním, kedy som raz chcela hodiť stoličku po mojej spolužiačke, pretože ma hrozne nahnevala. Vtipná poznámka. Tak vtipné poznámky sme dostávali podľa mňa len na základnej škole a vtipná poznámka, to vám teraz neviem povedať. Ale dodatočne, ak nájdem svoju starú žiackú knižku, tak vám veľmi rada odfotím niečo na Instagram, kde ma vlastne môžete sledovať, lebo som tam. Dobre, mám tu otázku, že kebyže mi vychádza teda zlá známka na konci školského roka, či si ju začnem opravovať hneď, alebo až ku koncu. No, takže môj postup na opravenie známky bol prvé modliť sa v duchu, nech to všetko vyjde a samozrejme učiť sa predom, pretože nechávať veci na poslednú chvíľu mi príde troška dosť nezodpovedné a momentálne to v živote preferujem, čo je dosť zlé, ale teda bola, kedy som bola dobré dievčatko. Chodila si neskoro do školy? Ak áno, čo na to povedali rodičia? No, takže ja som do školy každý deň meškala, takže som meškala zväčša 1. hodinu, ale rodičia to nikdy nevedeli. Na aké 2 stredné školy si podávala prihlášku? Zobrali ťa na obidve, čo ti pomohlo rozhodnúť sa? Keď som mala 15-16 rokov, môj najväčší problém bol sa rozhodnúť, či si dám také tričko alebo také tričko, či pôjdem von, alebo ostanem doma, alebo či budem pozerať to alebo to. Takže výber školy na mne ako na malom decku je podľa mňa nezodpovedné a preto mi strednú školu vybrala mama. Podala som prihlášky na 2 obchodné akadémie, na ktoré ma zobrali obidve, ale ja som si vybrala tú ľahšiu, pretože vždy som si povedala, že proste maturita. Aj tak nebudem robiť to, čo som vyštudovala, pretože mama mi vybrala školu a už mi vtedy bolo jasné, že ja nechcem byť jeden z tých ľudí, ktorý vyštuduje školu, pôjde na vysokú, potom si založí rodinu a neviem čo a potom nakoniec umre. Takže ja som to brala tak lightovo, že ok, vyštudujem niečo ľahšie, nebudem sa trápiť a
uvidíme, ako si to potom spravím vo svojom živote. Mala si rada školu? Nie, nemala som ju rada a som veľmi rada, že už mám po nej akože... Nechcem vás teraz demotivovať, ale ja mám troška psychické halúze v hlave a proste som totálne psycho. A vlastne posledný školský rok som utekala zo školy, pretože mi tam strašne bývalo zle a mala som tam klaustrofóbiu a fakt to bolo hrozné. No a tým, ako som trpela ten posledný rok, tak sa mi zhoršili zdravotné problémy. To, že som ja mohla zmaturovať a odísť zo školy, bol pre mňa asi najväčšia úloha to bola pre mňa. Ktorý ročník bol pre teba najlepší? Najlepší ročník bol asi maturitný. Ahoj, ja by som sa chcela spýtať, na akú strednú školu si chodila. Ďakujem si, super, máš veľmi pekne prepracované videjka. Ďakujem pekne za túto pochvalu. V prvom rade teda ďakujem, Emi. A na strednú školu som chodila na strednú odbornú školu podnikania, odbor obchod a podnikanie. Takže bude zo mňa asi dobrý podnikateľ. Aký predmet ti robil najviac problémy? Na strednej škole mi najviac robila problém nemčina, no ale 4 roky sa učiť niečo, o čo nemáte absolútne záujem, vôbec vám to nedopína a ešte s úžasnou učiteľkou, pri ktorej ste mali také stresy, že ste chodili na hodinu s papierovým brecuškom a už týždeň predtým ste predýchávali, to si myslím, že už je choré. No a vlastne nemčina bola najväčší zabijak. Tvoje najlepšie úspechy v škole? Chodila som na Hviezdoslavo Kubín, kde som sa umiestňovala na druhých miestach, pretože sme boli len dvaja zúčastnení. Aký z tvojich učiteľiek bola najhorší? Najhoršia bola teda nemčinárka, ktorú sme si mysleli, že je najhoršia, a potom prišla druhá nemčinárka a tá bola ešte väčší satán. Ale nakoniec, ináč viete čo je sranda, nakoniec táto najprísnejšia učiteľka na škole, kvôli ktorej všetci umierali a mali tí kokos vredy porad, tak vlastne tá učiteľka nakoniec najviac pomáhala na maturitnej skúške, čo bolo dosť veľkým prekvapením. Ponaučenie z tejto vety je, že vždy buďte ku každému učiteľovi dobrý, pretože nikdy neviete, ktorý učiteľ vás podporí na maturitnej skúške. Odpisovala si alebo si používala pri písomkách ťaháky? Ja som bola Mr. Master v ťahákoch a to bolo také, že máte klasický biely papier, priložíte si ho na papier, kde máte napísaný ťahák a len prázdnym perom, proste vypísané perom, obťahujete ten papier. Tým pádom sa vám to do toho vrie. Poprvé, učiteľ nevidí, vidí len teda čistý biely papier a vy, keď si ho dobre natočíte na slnku, alebo teda dáte si ho na slnku, tak si to krásne viete prečítať. Ahoj Hanko, ako si sa učila geografiu? Na základnej škole bola moja prvá 5 práve z vlastivedy, čo je vlastne taký predchodca zemepisu. No a tam som dostala prvú 5 kvôli riekam, ktoré som nevedela, kde sú. A doteraz ich neviem. Aký bol tvoj najväčší trapas v škole? Prvý bol teda na vysokej škole, kedy som si kýchla a ja kýcham ako Pikachu. To by ste už mohli vedieť. A proste kýchla som si a teraz všetky oči na mne. A ja som to nevedela nejak obhájiť, tak som sa len tak... Ešte keď si bola na škole, tak si vedela, že už vtedy budeš najväčšia lokyňa Pokémonov? Áno, vedela som, pretože na základnej škole, keď som chodila ešte do 4. triedy a chodila som do družiny, tak sme tam hrali Pokémon kartičky a proste som to vždy drtila a rodičia ma už podporovali v hazardných hrách od malička, takže by to ostalo, takže preto teraz chytám Pokémonov a chcem byť ako Eškečan z Odlaskového miesta. Písala si monitor, na koľko percent si ho napísala? Písali sme monitor a monitor som tuším dala obidva na 75%, buď 75 alebo 80% z oboch. No, veľakrát ste sa ma to pýtali, či som si zdobievala zošity. A ja vám musím povedať, že ja keď som chodila na strednú školu, čo bolo pred 3 rokmi, ja som absolútne nevedela, že na YouTube je niečo iné okrem videoklipov a nejakých filmových ukážok.
Učíš sa pravidelne? Nie, neučím sa pravidelne, pretože ja sa neučím 3 roky, ale keď som chodila do školy, tak na predmety, ktoré som vedela, že nezvládam, som sa učila priebežne. Chodíte do školy, aby ste sa niečo naučili. Ja som vždy brala chodenie do školy ako povinnosť a mučenie a vždy som tam prespala, kašľala som na to a potom som sa učila doma. Lenže pointa školy je o tom, že vy keď idete do tej školy, tam sa máte učiť. Tak ako keď idete do kina na to, aby ste si pozreli film. Neurobíte to, že idete do kina, budete tam spať, potom dojdete domov a pozrite si ten film doma. Ale ide o to, že proste dojdete do školy a keď sa na danej hodine budete učiť, budete všetko vnímať tak, ako máte a budete nad tým rozmýšľať a zapisovať si podstatné poznámky, tak ako by ste sa to učili, tak verte, že vy nebudete mať problém s učením, nebudete mať problém stíhať školu a nebudete sa hlavne učiť doma. Ale idem do novej školy a chcem tam zapadnúť. Máš nejakú radu? To ste sa ma pýtali viacerí, že proste ako zapadnúť v škole, ale na to vám nemám ako povedať 100% recept. Chovajte sa vždy tak, ako sa chovate normálne. Proste nehrajte sa na nič, nesnažte sa tváriť, že vaša cena je niekde vyššie, netvárte sa namyslene a proste buďte sami sebou a uvidíte, že tí ľudia proste prídu. Počúvajte tú Ireliu. Kie si ako mladšia túžila vypadnúť zo školy, aby dospela a teraz by si sa tam najradšej vrátila? Nie, v živote som si nepovedala, že chýba mi škola. Veľmi dobrá otázka. Keď si dostala známku 5, čo si urobila ako prvé? Poupratovala som celý byt a ako 12-ročná som prvýkrát piekla koláč, pretože som dostala 5 a chcela som si to akože nejak odprepáčiť u rodičov a proste vždy vedeli, keď došli domov a bolo upratané, že som dostala zlú známku. A tak proste som sa to snažila nejak vykompenzovať, že veď 5 neodpadne mi noha a tu máte koláč. Otázka na aplikáciu na zlepšenie v cudzom jazyku. Ja som robila dávnejšie video 5 vecí alebo 5 krokov, ako sa zdokonaliť v angličtine. Keď tak, link je pod videom a môžete teda aj tu si ho nakliknúť a proste je to veľmi dobrá vec, pretože ja keď som chodila na školu, tak som proste kašľala na to, ale angličtina je veľmi dôležitá a práve týmito vecami sa ju viete lepšie a rýchlejšie naučiť. Takže toto by bolo všetko do dnešného videa. Máme všetky otázky zodpovedané, okrem typu, ktoré boli od veci, teda od témy, že netýkali sa školy. Potom sa tam dosť aj opakovali, čo sa mi troška uľavilo, že vás nebolo až toľko veľa, ako som sa bála. No a ja si myslím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem vám, že ste obsedeli pri tomto dlhom videu. Mňa už totálne bolia nohy, moje pandové nohy. A teda vidíme sa pri ďalšom kreatívnom videu a majte sa zatiaľ pekne. Ahojte.